No, solidko, tak poď. No. Takže did match, hej? No, Dáme si did match. dávaj suka, bliať. Did match je len na rozcvičenie. Ja, pozrime sa solidkovú krásnu hodnosť. No jasne. To pôjde hore. Dust 2, aké prekvapivé, že? No, také nečakané. Trošku si ho stíšime. Výborne, solid CTčka. Pracuješ na sebe. On sa pomýlil, idem. Stečkami hrám. Stečkami som behal. Do prčíc, nechcel som si kúpiť gunu. Poďme, Avo. First one. Musím si zvyknúť na to pivo, lebo... No zatiaľ 2 výstrely, 2 killy. 3 výstrely, 3 kill. Jak som ho mohol misnúť? Oh my god. Prčic. Už som dead. 3-1 zatiaľ. Ukáž sa. Šurák, jak tu na mňa čakal. No poďme, MK. Dokončíme vidme, že pôjdeme. Kompetitív. No jasne, jasne, veď kvôli tomu hráme. Aby sme išli potom do zápasu. Opa. Auk, no poďme. No to je náš. Fucker. No nič, asi ostanem pri AWPčku. Nejde ti dneska? Ani za CTčka hlavne. Jeden no scope, ale dvaja ma ustrelali. Ja som zvyknutý na Tegadanu. Tak teraz mi trčalo asi tretina hlavy a mi ju trafil zákačkom. To je iný šmejdil. A ešte s vulkánom. Unhide. Fúha. Ináč, toto je najlepšia vec, ako pred zápasom sa trošku rozcvičiť. Čo sa týka aimu. No len CTčka to sú pičoviny. CTčka sú piče vyjebané. To sú pičoviny CTčka. Keď mám pravdu povedať, lepšie sa mi za nich hraje ako za Tčka. Radšej kempím a čakám, ako by som mal rašovať. Chápeš, tak strieľam s touto USPčkou, mám 3-krát do hlavy a on ide ďalej, keby sa nič nestalo. Jaj. Alebo nie. Koľko vás tu je, chlapci? Autolampy rozbehli. Čože? Autolampy sa rozbiehajú tu. Kokos, dal som si 5,90 a nikoho neviem s tým dať. Zeta. Tu máš ty, hajzel. Leviatán. Toho ja poznám. Koho? Leviatán, ale neviem odkiaľ. Free kill. No budem si musieť nimi, Brian.
Ako USPčko, to je čistá piča. Tak, neviem, mne sa zase lepšie hrá USP ako P2000. Mám zase 200 pade. Mám rád to tichučko, vieš, že nejsi počuť, keď strieľaš. A ja počujem akciu. Nie. Hej, piča, hen zozadu. No, iba to počuť. Krásne som ho ustrelal. Na peknú diaľku. Oh. Čo je, odkiaľ? Tu je. No, už je dvaja, tak poďte fajčiť. No, budeme slušní. Ja my sa nahrávame, hej? Krása. Ale aj tak ešte stále nejak nejde ani mne, lebo zvykneme byť my dvaja prví. Budeme, sa musím do toho dostať. Som nehral celý deň. No ja tiež ne. A dokonca ani včera. Nech sa páči nožiček za 500. Pekne. Fú. Choďte do piči. Ospravedlňujem sa. 250, z toho dávam, jemne. No tá je perfektná, tá je najperfektnejšia Solid. Tak vidíš. Tá je najperfektnejšia. V popisku v hre o tej zbrani píšu, že je vhodná aj proti obrneným protihráčom, vieš, a okrem dezerta ti ktorá pištolou prestrelí vestu poriadne. No, to je to, ten tek je dobrý. To si robí a kozy. 17. No vidím to ešte na jednu rozcvičku. Hej, tam ešte. Máme ešte rozcvičku a potom dáme zápas. Ale už zatečka, ale najlepšie by bolo. No, dobre. Múdro. Rozcvičite aj jedných aj druhých. Omar Bradley. Tu je ďalší. Ale len späť 250 to vidím. To je perfektná. Ešte keby si videl, akú krásnu mám ja. Ideme, no teraz on... AVP. Počul som sledoval jedno video, ako jeden z otočky dával no-scope hlavy. S AVPčkom. Sú všelijakí maniaci. A neviem, či išlo o maniaka alebo o cheatera.